Takže nebuďte ticho! Musia sa nás báť! Kričte! Musia sa nás báť! Takto znie láska a tolerancia. Viete, prečo bola drvivá väčšina Slovákov včera doma nie na protestoch? Nie, nebolo to kvôli dažďu. Ani kvôli tomu, že by boli spokojní s touto vládou. Ale kvôli tomuto. Kvôli tomuto labilnému murovi, z ktorého ste urobili nositeľa boja za slobodu a zo vznešeného odkazu novembra 89 ste urobili politickú agitku, kde mávate dúhovými vlajkami a zjapete. Sláva Ukrajine! A na čelo tohto ročných oslav staviate tohto polopošuka len preto, že sa veľmi aktívne snažil zistiť, ako chutí Putinov pohlavný orgán. Množstvo ľudí je z tejto vlády sklamaných. Ja som určite jedna z nich. Ale spôsob, ktorým prznite slova ako demokracia a sloboda, ktorými sa sami zaštiťujete, je na hanbu. Síce sme si sľúbili lásku, ale nie homolásku, ani lásku k Ukrajine, ale k Slovensku. To je to slovo, ktoré odmietate, čo i len vysloviť.